Stalo sa tink, zasadol ti pavúčik, a mobil nehybný, motýlí nezbedný, dávno už unikol v spomienkach duší. Prehráš ti ideí, poruší hrušiek a čerešní vitamínov, oleolefínov podpaží. Náročný, podslaný, počúvaš skupinu tým a chceš byť s ním, s básnikom v mozaike umenia, utopiť sa s ním v jeho vedomí. V polievke, ktorá má pohyb. Tink, jedink, ink, yang, pavúčik nehybný, motýl nezbedný, unikol dávno v spomienkach duši, pri hršti ideí poruší tok. A v snoch vstáva, aby ťa prebudil.